V odvetnom priateľskom stretnutí privítali futsalisti Sventexu Nové Zámky v pondelok 21. januára v športovej hale prvoligových futsalistov Špietransu Levice. Pred týždňom v Leviciach Novozámčania vyhrali a preto sa poctivo pripravovali aj na tento zápas. Prvé vážne chvíle nastali pre domácich už v 8. minúte, kedy Gedaj v bráne Sventexu musel zneškodňovať rýchle útoky hostí. V 13. minúte otvoril skóre Levičania a aj druhý gól v tomto polčase padol do našej bránky. Odpovedať mohli v závere ešte Bukovič aj Mlynár, ale na stave 0-2 sa až do konca polčasu nič nemenilo. V úvode druhého polčasu hostia pridali svoj tretí gól, ale to sa už prebudili aj domáci. V 25. minúte vsietil pekný gól Bukovič, o niekoľko minút pridal druhý gól domáci Kosiba a v 30. minúte pridal tretí gól Sventexu znova Bukovič. Hostia si následne vypýtali oddychový čas a začali dôslednejšie brániť. V 46. minúte sa znova dostali pred bránu Blaškoviča, ktorý vystriedal v druhom polčase Gedaja a prízemnou strelou zvyšovali na 3-4. V závere stretnutia domáci stiahli brankára, hostia vsietili do prázdnej bránky a tak zvyšovali na záverečných 3-5 pre Levice.